Sláva ti, Pane. Takže pokoj vám, drahý milovaný Boží, ešte raz. Verím, že prežívame na tomto mieste požehnaný čas. A skôr ako vstúpime do tých chvál, ktoré verím, že budú veľmi požehnané, do tých ďalších, tak mám niekoľko myšlienok, ktoré verím, že Boh vložil do môjho srdca a chcel by som vám ich odovzdať. A viete, to, čo si uvedomujem, je to, že v Božom slove sú zachytení mnohí ľudia. Boh dal zapísať rukami svojich služobníkov mená rôznych izraelských alebo judských kráľov. A o mnohých z nich je napísané len toľko, že to, čo robili, Rohaček používa taký, by sme možno povedali, starý výraz, že to, čo robili, nebolo dobre v očiach Hospodinových. Alebo našou rečou povedané, Boh, keď sa díval na ich život, tak to, čo videl, sa mu nepačilo. Nebolo to dobre. Viete, možno po ľudsky, keby sme to hodnotili len tým ľudským pohľadom, tak by sme možno povedali, že ten alebo onen kráľ vládol celkom dobre. Ale Božie slovo hovorí, zaznamenané cez proroka Samuela, že my ako ľudia, človek sa díva na to, čo má pred očami, ale Hospodin Boh sa díva na srdce. A takisto, keď Pán Ježiš vstupoval do Jeruzalema, je napísané, že zaplakal nad Jeruzalemom. A ja verím, že zaplakal pre tvrdosť ľudských srdc. A tak aj dnes večer sa Boh díva na toto miesto. A moja otázka, a ja verím, že Božia otázka je, čo vidí dnes Boh v našich srdciach? Vidí tam vieru? Vidí očakávanie? Vidí to, že očakávame na to, že Boh bude konať? Alebo to, že sa spoliehame na svoju rozumnosť, svoje schopnosti? Alebo na nejakého iného človeka? Viete, jeden z biblických príbehov, ktorý mňa osobne sa veľmi dotýka, je to, že viete, v Biblii je napísané o mnohých tých izraelských kráľoch, že nevládli dlho a takisto zomreli veľmi krátky bol ich život, pretože žili v hriechu a žili bezbožným spôsobom života. A mnohé problémy, ktoré mali, si spôsobili tým, že nepočúvali Boha. Nenasledovali ho, neboli poslušní Božej zmluve a to, z toho vzniklo množstvo problémov v ich živote. A to isté môže byť pravda o nás, ale existuje jeden príbeh v Genesis, kde by sme mohli povedať, že jedného dňa sa jeden muž, ktorý mal dokonca Božie zasľúbenia, že Boh má pre neho úžasnú víziu a úžasné požehnanie, ráno zobudil ešte ako milovaný syn svojho otca, a večer bol už v putách ako otrok predaný vlastnými bratmi do Egypta. A jeho meno bolo Jozef. A v 45. kapitole knihy Genesis, keď títo jeho bratia sa navrátili už druhýkrát aj s Benjaminom do Egypta, je napísané takéto slovo. A Jozef riekol svojim bratom, ja som Jozef. Či ešte žije môj otec? A jeho bratia mu nemohli odpovedať, lebo sa zdesili pred ním. Ale Jozef riekol svojim bratom, nože pristúpte ku mne. A pristúpili a riekol, ja som Jozef, váš brat, ktorého ste predali do Egypta. Ale teraz sa netrápte nad tým, ani sa nehnevajte, že ste ma sem predali, lebo pre zachovanie vášho i môjho života ma poslal Boh pred vami. A celé toto, čo sa stalo, Jozef nepripisoval vinu svojim bratom, ale uvedomoval si, že to bol Boží zámer a Boží plán. Nemal on na tom podiel. Nie preto, že on zhrešil, tam sa dostal, kde bol. Neprešiel tým, čím prešiel. A toto isté sa môže stať aj v našom živote. Nikto mu viac neublížil, chcem povedať, ako jeho vlastní bratia. A predsa Jozef tým všetkým, čo prešiel, vo svojom srdci neobviňoval a nesúdil svojich bratov. Ale dovolil Bohu a ustrážil si svoje srdce, tak ako hovorí príslovie, nadovšetko, čo treba strážiť, stráž svoje srdce.
On ho ustrážil. Ostal verný Bohu a aj v tých najväčších problémoch, v otroctve, v žalári a v tom všetkom, čo prežil a čo pretrpel, sa naučil dôverovať Bohu. A naučil sa chodiť vierou. Chodiť vierou a žehnať dokonca aj tým, ktorým ublížil najviac. Ja verím tomu, že toto je Božia vôľa pre každého jedného z nás. Aby sme vo svojich srdciach, tak ako Pán Ježiš z kríža volal k Otcovi a povedal, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. A tak aj mnohokrát my môžeme niečo robiť, alebo niekto v našom okolí, a tí ľudia nemusia vedieť, čo robia, alebo my nemusíme tomu rozumieť, čo robíme. A môžeme niekomu krivdiť. Ale Boh, ktorý je spravodlivý sudca, o ňom je napísané, že On je zákonodarca aj sudca. On je Boh, ktorý stvoril všetko. On je ten, pre ktorého tvár budeme všetci stáť. A Božia vôľa pre nás je to, aby sme nasledovali šľapaje Pána Ježiša Krista. Aj v tejto veci. Oče, odpusím. Aby sme ustražili svoje srdcia. Aby sme porozumeli tomu, že aj keď dnes nerozumiem situácii, v ktorej sa nachádzam, tak je niekto, kto ma prevyšuje vo všetkých ohľadoch. A je to Boh, ktorý aj tú najhoršiu situáciu tým, ktorí milujú Pána. Amen. Vy obráti na dobre. A toto je moja nádej. Toto je niečo, čím by som chcel, aby sme dneska večer toto prijali do svojich srdc, čím vás chcem požehnať. Budeme mať teraz čas na chváli, budeme uctievať Pána. A vyvýšme Ho. A tak ako povedal Pán Ježiš, ja verím, že chvála je spievaná modlitba. A Ježiš povedal, keď stojíte na modlitbe, odpúšťajte. Ak máte niečo proti niekomu. Prečo? Pretože po odpustení príde aj zmierenie. Kristus vytrpel mnoho, aby nám ponúkol odpustenie, ale aby sme mohli dôjsť k zmiereniu, museli sme ho na jednej strane prijať a na druhej strane odpustiť aj tým, ktorí sa previnili proti nám. Amen? Tak vás poprosím, postavme sa, poprosím, aby prišla kapela, budeme sa za to modliť. Oče, ďakujem Ti za Tvoju milosť, ktorú si nám dal Ježišovi Kristovi. Ďakujem Ti, že si nás tak veľmi miloval, že si dal svojho jednorodeného syna, aby ani jeden z nás, ako sme tu zvideni, Pane, aj pri obrazovkách, aby nezahynul, ale mal večný život. Keď uverí a vo viere bude nasledovať Tvojho syna, Pána Ježiša Krista. Keď svoju nádej vzloží v to, čo On urobil, pre obeť na kríži, pre túto svetú krv, ktorá bola preliatá. Nie preto, čo my dokážeme, ale preto, čo nám si Ty ponúkol a dal v Ježišovi Kristovi. A tak o toto sa dnes modlím, Pane. O očistenie, o zmierenie a o odpustenie. V tom vzácnom mene Ježiš. Amen. Ďakujeme Ti, Otec, že si s nami. Ďakujeme Ti, Ješua, Svätý Duchu, že si tu medzi nami dnes. Ďakujeme Ti, Pane, za to, čo si už robil, za to, čo robíš, za to, čo chceš ešte dnes robiť. Otváraj naše srdcia, Svätý Duchu, pre Tvoju vôľu dnes. Ber nás bližšie k sebe, Ješua, ber nás bližšie k sebe dnes. Chcem vás vyzvať, poprosiť, keby sme tak mohli na začiatok tak v duchu spievať.
či už máte dar jazykov alebo nie, a možno len ak, a čo z vás vyjde, ale proste tak zo srdca dať len vonku. Skôr než uzrel som svet, ty spieval si nado mnou. Vždy si bol ku mne tak láskavý. Skôr než dýchať som smel, dýchol si život svoj. Vždy si bol ku mne tak láskavý. Skôr než uzrel som svet, ty spieval si nado mnou. Vždy si bol ku mne tak láskavý. Skôr než dýchať som smel, vdýchol si život svoj. Vždy si bol ku mne tak láskavý. O, ty mocná, o, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Boh vo svojom slove hovoril, že keď Ješua bol pokrstený a Janom v Jordáne, zostúpil Duch Svätý v podobe holubice a povedal: toto je môj milovaný syn, ktorom sa mi zalúbilo. Ale keď čítame ďalej v Jána v 17. kapitole, tam sa Ješua modlí za nás. A modlí sa, že ty, Otec, si miloval tak, ako si miloval mňa. A modlil sa za to, aby láska, ktorou si ty, Otec, miloval mňa, Ješu, bola v nás. A ja ti chcem ďakovať, Otec, za túto lásku, že ja sa tak modlím, Pane, aby sme tak videli naozaj ten správny obraz o tom, že ešte sme nič neurobili a ty si povedal, že si nás miloval tak, ako si miloval Ješu. Tak ja sa chcem modliť, aby dneska padali tieto klamstvá, že si musíme zaslúžiť tvoju lásku, že nemôžeme prísť pred teba, že nás nepríjmaš, že nás odmietaš, že toľkokrát sme padli. Ja sa modlím proti každému sebaodsudzovaniu, proti každej samospravodlivosti, proti každému diablovmu klamstvu. Ješua! Lebo Boh nás, Otec, miloval ešte predtým v Ješuovi. Tak ako včera hovoril Rado, keď sa pozerá na nás, keď sa na nás pozerá, pozerá sa na Ješu. Príjmime to dnes. Skôr než tvojím som bol. Skôr než tvojím som bol, o mňa si zápasil.
Vždy si bol ku mne tak láskavý. Keď slabý som bol, ty za mňa si zaplatil. Vždy si bol ku mne tak láskavý. O, ty mocná, o, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty sada neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie je múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Nie je tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Nie je tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie je múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Nie je tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie je múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty opustíš sa, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Nedá sa kúpiť,
nedáža slúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k Tvoje meno nad každé meno, Ješua. Tvoje meno nad každé meno. Ďakujem ti, Pane. Sme to meno. Ješua, mocné meno nad každé meno, nad každé klamstvo nepriateľa. Nad každú závislosť, nad všetok strach, nad každú úzkosť, nad každú bolesť, nad každý pocit menejcennosti, nad každý hriech. Meno Ješua, meno Ješua. Príď milovaný,
Svätý, svätý, svätý,
Svätý, svätý, svätý si kráľ. Svätý, svätý. Anjeli neustále volajú svätý. Svätý, svätý. Svätý si Boh. Len jedno slovo na perách mám. Keď to aký si vysloviť mám. Len jedno slovo na perách mám. Keď to aký si vysloviť má svätý. Svätý, svätý, Boh všemohúci. Svätý, svätý, si Boh všemohúci. Len jedno slovo. Len jedno slovo na perách mám. Keď to aký si vysloviť mám. Len jedno slovo na perách. Keď to aký si vysloviť mám. Svätý, svätý, Boh všemohúci, Ježiš. Štyri bytosti si zakrývajú svoju tvár a neustále volajú svätý, svätý, svätý. Hoden je Baránok Boží sediaci na tróne, vziať všetku slávu, čest i moc, dobrorečenie. Hoden si Baránok Boží, aby sme ti hodili svoje koruny. Pred tvoj trón Ješua, toto je od tebe kráľ, od tebe kráľ. Tak vnímam, aby niektorým ľudia možno sa tak prestali pozerať na mňa alebo na nás tu na kapelu. Toto naozaj nie je o nás. Predstavme si, že tu je trón a my sme všetci okolo neho. My sme všetci si rovní okolo neho a všetci spolu mu vzdávame chválu okolo jeho trónu. Všetci, všetci spolu. Vyznávajme, že on je hodný chvály, nie človek, on je hodný chvály. Yeah.
to skladáme, vyznávame Ti, Pane. My nechceme, Pane, to, čo patrí Tebe. Všetka sláva Tebe, Ješua. Sláva Tebe patrí, Ježišu.
Poďme vzdajme slávu Ješuovi. Halelúja, Ješua. Halelúja, Ješua. Halelúja, halelúja. Sláva ti, Pane. Halelúja, halelúja. Sláva Bohu za jeho milosť, za čas chvál. Vďaka Pánovi. Halelúja. Chcel by som na tomto mieste vás ešte raz veľmi srdečne privítať a bol som tak povzbudený k tomu, že sú tu niektorí ľudia dnes prvýkrát na tomto mieste. Môžem vás poprosiť, môžete pozdvihnúť svoju ruku. Vítajte, nech vás Pán veľmi, veľmi požehná. Amen. Buďte požehnaní. Sláva Bohu. Amen. Viete, to je Boží princíp. Písmo hovorí, že Boh pridával cirkvi zachránených každý deň. A ja verím, že keď Boh pridáva ľudí, ktorí prichádzajú na toto miesto, že to je Božia voľa. Amen. Lebo Boh je Bohom žehnajúcim. Boh si nechce nechať požehnanie len pre seba, ale chce sa s ním rozdeliť. Amen. A preto Boh urobil takú vec, že povolal pred mnohými rokmi Abrahama, aby bol požehnaný, aby bol požehnaním. A to isté platí aj u nás. Prijímame požehnanie. Amen. Boli ste dneska už požehnaní? Sláva Bohu. Haleluja. A verím, že ešte to lepšie je pred nami. Amen. Amen. Sláva Bohu. Takže chcel by som pozdraviť ešte z tohto miesta. Viete, my sa môžeme vidieť, ale chcel by som pozdraviť veľmi srdečne aj tých, ktorí nás môžu pozerať cez online kanál na YouTube. Buďte všetci veľmi požehnaní. A bol som povzbudený. Chcem pozdraviť aj sestru Janku z Nemecka. Aj mnohých ďalších, ktorí ja verím, že Boh má dnes pre vás svoje požehnanie. Amen? Amen. A ja verím, že aj pre tých, čo sme tu zidení. Sláva Bohu za jeho milosť. Boh je veľmi dobrý. Chcel by som privítať ešte, bolo mi povedané, že je tu jeden braček. Môžeš sa, braček, postaviť alebo dvihnúť ruku. Je tu riaditeľ Rádia Pokoj. Braček. Buď požehnaný medzi nami. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Boh je úžasný Boh. Boh je úžasne kreatívny Boh. Amen. A preto Boh povoláva ľudí, aby robili veci, ktoré nikdy predtým nerobili. Ale Boh je v tom úžasný, že On je v tom oslavený. Amen. Tak nech naozaj nie je vzdaná sláva človeku, ale Bohu, tak ako to zaznelo už predtým. Sláva Bohu. A budeme volať k tomuto Bohu, ktorý je dobrý, ktorý je milujúci, ktorý je odpúšťajúci. Amen? Amen. A budeme mať teraz čas. Janko, poď. Takže Boh je dobrý. A verím, že už teraz mu môžeme ďakovať za to, čo sme prijali od neho, čo sme prežili. A on má pripravené ďalšie veci, ďalšie požehnanie, ďalšie slovo Božie. A keby sa niekomu zdalo, že toho slova Božieho je tu príliš veľa, tak verím, že je to dobré. A nie je dobré tak, ako nás Božie slovo vyzýva k pôstu od fyzického jedla, tak verím, že pôst od toho duchovného pokrmu, od Božieho slova neexistuje. Možno vynútená hladovka niekde v nejakých situáciách, keď ľudia nemajú možnosť čítať slovo a počuť, ale my máme tu možnosť a ďakujeme Pánovi za to, čo všetko cez slovo nám dal. A ďakovanie Bohu je niečo dôležité, čo nás buduje. Buduje to našu vieru, buduje to náš život a je to jedna z foriem modlitby. Tak už som počul, že vzadu môžete napísať svoje poďakovania. Teraz predbieham, ale sa mi to hodí, takže môžeme vyjadriť svoju vďaku Pánovi aj tým, že napíšeme na lístok a pripne sa to tam niekde vzadu. Asi ste si už všimli niektorí. Takže
naozaj nášmu Bohu patrí vďaka. Prečítam verš z listu Kolosenským. Apoštol Pavol napísal tomuto zboru v 2. kapitole v 6. a 7. verši. A tak teda, ako ste prijali Krista Ježiša Pána, tak v ňom choďte, zakorenení a budovaní na ňom a upevňovaní vo viere, ako ste naučení, hojnejúc v nej ďakovaním. Tak Božie slovo nás vyzýva, že tak, ako ste prijali Pána Ježiša Krista, tak v ňom choďte. Ako sme prijali Pána Ježiša Krista? Prijali sme ho vierou, o ktorej sme už do obeda počuli, a naozaj chcem povzbudiť, aby sme sa zamýšľali nad tým, čo sme ráno počuli. Bolo to dobré slovo o viere. Takže tak, ako sme ho vo viere prijali, tak v ňom potrebujeme ísť ďalej. Ako Boží muži a ženy, ktorí chodili vierou, bol to tretí bod z tých štyroch do obeda, alebo nie štvrtý, kráčať vo viere. A Božie slovo nás k tomu povzbudzuje. A keď sú tu medzi nami niektorí, ktorí ešte neprijali Pána Ježiša Krista, tak my to odporúčame všetkým a naozaj vás povzbudzujeme. Je to najlepšie rozhodnutie života. Je to tak, že proste mužom a ženou, človekom sa stávame narodením, ale dospelým človekom sa stávame rozhodnutím. A to najdôležitejšie rozhodnutie je odovzdať svoj život Bohu, ktorý za nás zaplatil a on pripravil pre nás spasenie a zmierenie s Bohom. A tu je napísané okrem iného, v tom, čo sme čítali, že hojnejúc vo viere ďakovaním. A keď som to tam pred nejakým časom objavil a našiel, tak vlastne bol to taký objav, že aj našim ďakovaním Bohu za to, čo prijímame od Neho, rastie naša viera. A to nie je až také zložité. Ďakovať Bohu máme za čo každý deň. Keby niekto nevedel, že za čo, tak to by bolo dosť zlé, pretože veľmi veľa dobrých darov nám Boh dáva ako dobrý otec. A keď mu budeme ďakovať, tak rastie naša viera. Vďaka Bohu za to, za tento princíp. Takže to je dôležité. A takisto je to napísané ešte v tomto istom liste v 4. kapitole, v 2. až 4. verši. Na modlitbe zotrvávajte bdejúc v nej s ďakovaním a zároveň sa modlite aj za nás, že by nám Boh otvoril dvere slova hovoriť tajomstvo Kristovo, pre ktoré som i spútaný, aby som ho zjavoval tak, ako mi treba hovoriť. Takže znova tu apoštol Pavol, a teda Svätý Duch, povzbudzuje nás. Na modlitbe zotrvávajte, bdejúc v nej s ďakovaním. Znova to tu vidíme, že ďakovať Bohu a počas modlitby. A takisto nebudem čítať, ale v prvom liste Timoteovi, v 2. kapitole, tam, kde nás Pavol povzbudzuje, aby sme sa modlili za všetkých ľudí, aj za tých moci postavených, tak tam sú prosby, modlitby, ďakovania a príhovory. Čiže 4 druhy modlitby a jeden z toho je zase ďakovanie. Takže chcem nás povzbudiť k tomu, aby sme ďakovali Pánovi za to, čo on robí v našich životoch. Ale takisto chcem, aby sme sa dnes modlili za to druhé, čo tu bolo napísané, že keď Pavol prosil o to, aby sa za ňoho modlila cirkev, aby vedel slúžiť slovom, aby vedel povedať tie pravé slova a tým pravým spôsobom hovoriť o tom tajomstve Kristovom, aby ho zjavoval tak, ako mu treba hovoriť, tak potrebujú všetci služobníci, aby sa cirkev modlila za nich. Lebo verím, že chcete počuť slovo, ktoré je to pravé slovo do tej situácie konkrétnej. Pán pozná naše životy a môže poslať to pravé slovo. A aby to tak bolo, tak potrebujeme sa modliť za tých, ktorí slúžia slovom. Keď to potreboval apoštol Pavol, tak to potrebuje každý z nás.
Áno. Takže aj za to sa budeme teraz modliť. Takže môžeme sa postaviť a budeme sa modliť za niekoľko rôznych vecí. Takže najprv môžeme ďakovať Pánovi za to, že je dobrý a za to, čo robí On. Bože, chválime ťa, ďakujeme ti, že ty si dobrý Boh a dobrý Otec a že ty nám dávaš dobré dary na každý deň. Chválime ťa a vyvyšujeme za to, že si nám dal tvoje slovo, Pane, v ktorom je množstvo zasľúbení a všetky sú áno a amen potvrdené pre nás a prístupné našou vierou. Bože, tak ťa chválime za to. Ďakujeme ti, že aj tá viera je darom od teba, Pane. Chválime ťa, vyvyšujeme. A ďakujeme ti za tento tábor, ďakujeme ti za všetky aktivity, za každé slovo, za chvály, Pane, vyvyšujeme ťa a ďakujeme ti za všetko, čo robíš. A aj za to, čo ešte máš iba pripravené pre každého. Lebo ty si pripravil skutky, v ktorých máme chodiť, Pane. A ďakujeme, že si zasľúbil, že na tej ceste budeš s nami, Pane. Chválime ťa, vyvyšujeme. Haleluja. Bože, a chceme ťa prosiť za všetkých služobníkov, Pane, aj na tomto tábore, ktorí slúžia slovom. Prosíme ťa, Bože, aby ty si ich naplnil Svätým Duchom. Aby ty si, Pane, ich inšpiroval skrze Ducha. Aby si dal to pravé slovo, Pane, ktoré prinesie, Pane, to budovanie a to, čo je potrebné. Ty poznáš každého z nás. Chválime ťa, Pane, a vyvyšujeme. Máme tu krabičku, do ktorej sme videli, že prinášate napísané tie potreby a náš Boh je stvoriteľ, On vie o všetkom a On vie, On vedel už predtým, ako ste to napísali a vložili, že čo idete napísať. Pretože On povedal, že skôr ako máš slova na jazyku, tak ja už viem. On už to pozná. Ale aj tak je dobre to napísať a vhodiť, pretože tu na tomto tábore je to teraz taká forma vyznania, že hovoríme Bohu, že áno, Pane, v tomto potrebujem Tvoju pomoc. Takže, Bože, chválime ťa a ďakujeme ti za každého človeka, Pane, ktorý sem vhodil svoju potrebu. Pane, ty vidíš, ty poznáš, a ty si ten, ktorý odpovedá, že ty si ten, ktorý dáš riešenie, Pane, a odpovieš na modlitbu, vypočuješ tie prosby. Lebo ty si povedal, proste a dostanete, lebo každý, kto prosí, dostane. Tak ti ďakujeme, Bože, že ty si dobrý Boh, ktorý rád dávaš dobré dary svojim deťom. Ako dobrý otec, ktorý nedá deťom kameň a škorpióna, ale dobré veci, Pane, to, čo potrebujeme. Chválime ťa, že ty sa staráš o naše potreby. Pane, ty uzdravuješ naše nemoci, odpúšťaš naše hriechy, vyslobodzuješ náš život zo záhuby, korunuješ nás slávou a zľutovaním. Bože, ty si dobrý Boh, haleluja. Pane, tak ty vidíš tieto potreby. Pane, a my ich prinášame pred teba, pred tvoju tvár. Pane, my ich odovzdávame tebe. A očakávame na tvoj dotyk, očakávame na tvoju odpoveď. Tebe patrí sláva a chvála za všetko. Haleluja. Amen. A ešte chcem, aby sme sa modlili za Centrum Immanuel, ktoré je vo vízii tejto služby. Immanuel, aby Boh požehnal. On keď dá víziu, tak on môže naplniť tie potreby. On dá to, čo zasľúbil. On dá tie prostriedky na to, aby sa služba mohla rozvíjať, aby viacerým ľuďom sa mohla dostať pomoc, ktorá je potrebná, aby mohli byť budovaní noví služobníci. Pane Ježišu, chválime ťa a ďakujeme ti za to, že táto služba je na tvojom srdci, že ty sa priznávaš. Ďakujeme ti za všetky svedectvá, Bože. Ďakujeme ti za každého služobníka, ktorý slúži. Pane, chválime ťa za to, že ty máš, Pane, na srdci rozvoj tejto služby, že ty, Pane, môžeš rozmnožiť to, čo je teraz,
Pane, tak Ty si ten, ktorý rozmnožíš. Pane, tak ťa prosíme, aby si požehnal to, čo je potrebné, financie, služobníkov, všetky zdroje, ktoré sú potrebné, Bože, aby Tvoje dielo mohlo rásť, aby sa mohlo rozširovať, aby, Pane, mohli ďalší prijať požehnanie. Halelúja. Aby Tvoje meno bolo oslavené, lebo Ty si povedal, Pane, že Ty budeš oslavený, keď budeme prinášať množstvo ovocia. Halelúja. Chválime ťa, Pane. Ďaká Ti, Ježiš. Amen. Sláva Ti, Pane. Halelúja. Takže môžete si sadnúť. Halelúja. Takže sláva Bohu za tento čas Božej milosti. Ja verím, že Boh dá a zaznie Božie slovo, moci toho Božieho ducha. A to, čo ešte mám tak na srdci, čo by som predtým chcel povedať, je taká myšlienka z listu Jakuba. Viete, Božie slovo hovorí, ale Boh dáva väčšiu milosť. Preto hovorí písmo. Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Podajte sa teda Bohu a sprotivte sa diablovi a utečie od vás. Chcem povedať, aj dnes je čas milosti. Aj dnes ešte je deň, kedy Boh ti ponúka svoju milosť. A ja ťa chcem povzbudiť k tomu, aby si ju prijal. Viete, aj láska potrebuje byť na jednej strane, z jednej strany dávaná, ale na druhej strane prijatá. Amen. A tak aj Boh nás miluje a ponúka nám svoju lásku, svoju náruč. Tak vás povzbudzujem, aby sme otvorili aj my svoje srdcia, svoje vnútro, svoje mysle. A nech naozaj sa Boh oslávi dnes večer. A nech hovorí k nám. Amen. Amen. Radko, poď. Amen. Amen. Pane Ježišu. Sláva Pánovi. Sláva Pánovi. Ďakujeme slovo. Sláva Tebe, Hospodine. Ďakujeme Ti, Otec. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu Kriste. Ďakujeme Ti, Svätý Duchu. Ďakujeme Ti, Hospodin Boh, za to, že Tvoje oči prehľadajú celú zem, a to z toho dôvodu, aby si dokázal svoju silu pri tých, ktorých srdcia sú celé k Tebe obrátené. Hospodin Boh, modlím sa, aby si svojim duchom pôsobil to, aby naše srdce sa k Tebe obracali celé. Prosím, pridajte sa k tejto modlitbe teraz, naozaj, každý za seba. Daj nám milosť, Hospodin, aby naše srdcia sa k Tebe obracali celé. Aby si dokázal svoju silu. Nie je to, že by ty si nechcel dokázať svoju silu, ale ide o tie srdcia. Tak očisti srdcia, očisti mysle, aby tvoja moc, Pane, sa zjavila v každej potrebe, aby boli zlomené putá v mene Ježiša Krista a premeno Ježiša Krista. Amen. Amen. Sláva Pánovi, bratia a sestry. Tak ďaká buď Bohu. Zvyknem hovoriť, že pôjdeme k Božiemu slovu, ale tu poviem, že zostávame pri Božom slove. Lebo Boží slovo je celé dni. A ďaká Bohu za to. Amen. Lebo ako aj dnes sme to mali pripomenuté, tak pri počúvaní Božieho slova vzniká viera. Je posilňovaná, je občerstvovaná, je budovaná, je usmerňovaná. Sláva Bohu. Tak nech sa tak deje aj teraz. Budeme čítať, bratia a sestry, v úvode z Matúša z 8. kapitoly. Od 5. verša, Matúš 8. kapitolu, od 5. verša z Hráčkovho prekladu. Prosím, uctíme si Boha tým, že sa postavíme pri čítaní slova. Takže od 5. verša budem čítať. A keď vošiel Ježíš do Kafarnauma, pristúpil k nemu stotník, ktorý ho prosil a hovoril: Pane, môj služobník leží doma porazený a hrozne sa trápi. A Ježíš mu riekol: Ja prídem a uzdravím ho. A stotník odpovedal a riekol: Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz len slovo a môj služobník bude uzdravený. Lebo vedia, ja som človek, pod mocou iných, majúc pod sebou vojakov, a keď poviem tomuto iď, tak ide. A inému prídi a príde. A svojmu sluhovi učin toto a učiní. Keď to počul Ježiš, zadivil sa a povedal tým, ktorí išli za ním: Amen, amen vám hovorím, že ani v Izraelovi som nenašiel tak veľkej viery. Amen. Môžeme si sadnúť. Sláva Bohu. Takže hovoríme na tomto tábore, bratia a sestry, o viere, ktorá bude premáhať a vyťaziť.
Sláva Bohu. To je ten Boží druh viery, o ktorom Pán Ježiš v 11. kapitole Evanjelia podľa Marka povedal. Majte Božiu vieru. To nebolo doporučenie, to bolo ani nielen oznám, to bol príkaz. To bolo usmernenie príkazom. Majte Božiu vieru. Sláva Bohu. Amen. Tak otočme sa prosím k susedovi a povedz susedovi, maj Božiu vieru. Ver. Sláva Pánovi. Takže tá Božia viera je tá, ktorú chce Boh, aby si mal. Diabol niekedy klame ľudí, aby si mysleli, že Boh ich nechá takých ubitých a ubiedených, ale toto nie je tá Božia viera. Pavol napísal v 12. kapitole 2. listu Korinťanom, že keď som slabý, tak som mocný. On napísal, že sa chválim slabosťami, ale prečo? Nenapísal, že chválim sa slabosťami, pretože chcem zostať slabým. Nie? Viete, čo tam napísal? Chválim sa najradšej svojimi slabosťami, lebo vtedy, keď som slabý, tak som mocný. Lebo vtedy sa dokazuje, ukazuje, prejavuje Božia moc v mojich slabostiach. To znamená, že nezostanem slabý, ale budem silný. Ale predtým, než bol silný, potreboval aj zažiť, že bez Boha bude slabý. Aj táto lekcia je dôležitá. Tak dám otázku, takú rečnícku. Či už si to spoznal, že bez Boha si slabý? Spoznali sme? Ďaká buď Bohu, je to Božia milosť, ak sme to už spoznali. Ak sme to nespoznali, tak nás Boh bude vyučovať. Prečo? No, aby nám mohol dať svoju silu. Pretože on sa k pokorným priznáva, pretože to je pravda. To je pravda, že v jeho sile budeme premáhať a víťaziť. Vo viere, ktorá je Božia. Božia, to je nejaké prídavné meno, nie? Božia, aké konkrétne? Druh prídavného mena. Privlastňovacie však, že? No, ak je to privlastňovacie, prídavné meno, tak keď tam znie, že je Božia viera, tak kto si ju privlastňuje? My si ju určite privlastňujeme. A z toho, že je Božia, tak je jasné, že patrí Bohu. Táto viera patrí Bohu. To znamená, maj takú vieru, ktorá patrí Bohu, ktorá prichádza od Boha. A tak nás Svätý Duch vyprázdňuje od zlých vecí v našom živote. Posvetcuje, očistuje, aby nás naplnil touto vierou. Sláva Bohu. Tak verím, že toto je Božia vôľa, aby sme boli naplnení touto vierou. Amen. Haleluja. Takže Pán Ježiš, keď tu chodil, dobre robil. Amen. Kade chodil, dobre robil. Myslím, že to na východe sa tak hovorí, nie? Kade chodí, dobre robí. Takže Ježiš Kristus naozaj, kdekoľvek, kamkoľvek išiel, tak priniesol Božie svetlo, Božiu pomoc, Božie potešenie, Božie vzkriesenie, Božie uzdravenie, aj Božie napomenutie, ale len preto, aby prišlo Božie uzdravenie a Božie vzkriesenie. Božie potešenie. A je napísané v liste Židom v 13. kapitole, že on je ten istý. Amen? Včera, dnes aj na veky. Takže toto chce robiť dnes pre mňa a pre teba. Teda vidíme príbeh o stotníkovi. Ježiš sa stretol s mnohými ľuďmi. A dnes sa Ježiš stretáva s mnohými ľuďmi. Inak povedané, že komunikuje s mnohými ľuďmi. Vďaka Bohu, že to stíha. Amen? Že sa na tým zamyslel niekedy, že neviem, koľko nás tu je. Možno, že niekto by mal nejaký odhad. Tak s každým z nás komunikuje. A to zároveň nemá s tým problém. Ale nielen s každým z nás, ale on komunikuje s každým človekom, istým spôsobom komunikuje. Lebo je napísané, že ním žijeme, hýbeme sa a trváme. To znamená, že každý človek, ktorý sa hýbe a trvá dodnes, tak trvá kvôli tomu, pretože Boh komunikuje schopnosť žiť. Pretože Boh mu ešte dáva život. Táto komunikácia je tu. Sláva Bohu, že toto je náš Boh. A teda Pán Ježiš Kristus sa stretol s problémom, s potrebou. A tak stotník mal potrebu, pretože jeho sluha bol porazený. To nebol prechladnutý. Ako aj to je problém. Aj to je nepríjemné. Ale ten človek mal veľmi vážny problém. Bol porazený. A povedal, že aj hrozne sa trápi. A to už sú dve úrovne veľmi vážneho utrpenia. Fyzické, porazený, leží, nemôže sa hýbať. Neviem, či ste takého človeka už videli.
Ja som kedysi chodieval s jedným bratom, cez ktorého som sa obrátil v Košiciach do domova, do takého ústavu domova dôchodcov, a on sa staral okrem iného o jedného človeka, ktorý ležal porazený. Nemohol sa vôbec hýbať. Iba hlavou nejak hýbal, ústa vedel otvoriť a jesť. To znamená, absolútnu pomoc potreboval. A tak on mu dal pomaranč, hej, tomu človeku, svedčil mu o Pánovi. Nevidel som, že by sa vtedy trápil, ale nečudoval by som sa, keby sa veľmi trápil. A tu je, takýto človek mal potrebu. Bol porazený a hrozne sa trápil. Ježiš vyriešil ten problém. A dnes medzi nami sú ľudia, ktorí sa takto cítili. Porazení a hrozne sa trápili. Porazení vo svojom zápase. Čiže prežili porážku, zápasli o niečo a prehrali svoj boj. A hrozne sa trápili. Ale Ježiš je ten istý v črne zaj na veky. Amen. Stále je tu jeho moc vzkriesenia. A on chce Duchom Božím vdýchnuť víťazstvo do tvojej potreby. A to tak, že oživí tvoju vieru. Pretože k tomu povzbudzoval ľudí. Povedal, tvoja viera ťa uzdravila. Prečo? Pretože tvoja viera v Krista, s ktorým si sa stretol, tento druh viery s Kristom, s ktorým si sa stretol, s ktorým si v komunikácii, tento druh viery, kedy dúfaš v Krista, očakávaš od Neho niečo konkrétne, prinesie víťazstvo. A tak stotník hovorí v 8. verši, nie som ani hoden, Pane, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz len slovo a môj služobník bude uzdravený. Lebo vedie, ja som človek, ktorý je pod mocou iných, majúc pod sebou vojakov, a keď poviem tomuto choď, tak ide, a inému príď a príde, a svojmu sluhovi učin toto a učiní. Keď to počul Ježiš, zadivil sa. To je zaujímavé, že Boh sa zadivil. Nie? Ježiš Kristus sa začudoval. Neviem, kedy ste sa naposledy vy začudovali? Často? OK. O Ježišovi tu nie je napísané, že by sa často čudoval, ale tu sa začudoval. Tu sa zadivil a zadivil sa kvôli viere, ktorá tam bola. Nech Pán dá milosť, aby sme mali takúto vieru. Nechcem povedať, aby sa zadivil, nechcem k Pánovi takto pristúpiť, lebo on je všemohúci stvoriteľ. Ale určite chcem a mám túžbu, aby ja aj vy, aby sme mali takúto vieru. O ktorej on povedal, že takýto druh viery, takúto veľkú vieru som nenašiel v Izraelovi, v celom Izraelovi. Som nenašiel takúto veľkú vieru. Takisto u Syrofeničanky však, ktorá chodila za Ježišom a prosila, aby vyhnal demona z jej céry. A tak poznáte ten príbeh však, že on povedal, že bol som poslaný govcami Izraela a aj kvôli tomu povedal tejto žene, že nie je dobre vziať chlieb deťom a hodiť šteniatám. Ale ona povedala, aj šteniatá jedia z odrobiniek zo stolov ich pánov. A vtedy on čo povedal? O, žena, veľká je tvoja viera. To znamená, že ocenil veľkú vieru. Tak je dôležité pre nás, aby sme rozímali nad veľkou vierou, pretože sme počuli o viere, že potrebujeme sa na ňu dívať. Tak poďme rozímať o tejto veľkej viere, čo najviac sa o nej dozvedieť, aby sme mali vieru, ktorú Boh ocení takýmto spôsobom. Boží druh viery, ktorá bude veľká. Ako sa prijavila táto veľká viera u stotníka? Táto veľká viera sa prijavila tak, ako to bolo vyjadrené slovami stotníka. Tak poďme sa zamyslieť spoločne nad slovami stotníka. Stotník povedal, povedz len slovo a môj služobník bude uzdravený. On najprv povedal, nie som ani hoden, aby si vošiel pod moju strechu. A predstavte si, že človek, ktorý mal takú veľkú vieru, ktorú Ježiš Kristus vyzdvihol nad všetko, s čím sa zdá doteraz stretol, tak tento človek, ktorý mal takú vieru, povedal, nie som hoden, aby si ty vošiel pod moju strechu. Nebolo to tak, že ja mám takú veľkú vieru, Ježiš, že ja verím, že ty ho oceníš. Ty určite oceníš. Tebe sa ja budem páčiť, pretože to som ja, ktorý má takú veľkú vieru. Nevidíme toto tak. Ale on povedal opak. Nie som ani hoden, aby si vošiel pod moju strechu. Vidíme, že tam vôbec nedúfal v seba. Nespoliehal sa na seba.
Toto je dôležité, že on sa nespoliehal na seba. Inak povedané, zomrel sebe samému. Nevidel sa ako dostatočný, videl sa ako nedostatočný, ale správnym spôsobom. Pretože naša dostatočnosť, ako píše Pavol v liste Korinťanom, nie je z nás, ale z Boha. Niekedy zvyknem hovoriť na poradenstve, že nie preto som spasený, že ja som veľmi dobrý, ale preto, že Ježiš je veľmi dobrý. A on ma učinil dobrým stromom. A činí ma. Nech tak z milosti Božej robí každému z nás. Amen. Takže nespoliehajme sa na svoju dobrotu, lebo tá neobstojí. Ale na Božiu dobrotu sa spoliehaj. To je dôležité, aby sme nedúfali v seba, ale v nášho Boha. Lebo on zaplatil. Lebo on už zaplatil za tvoje hriechy. Lebo Kristus už bol potrestaný za tvoje hriechy. A včera sme hovorili o tom, že cirkev Kristova je nepremožiteľná. A že hriech leží pri dverách, ale ty budeš nad ním panovať. Preto, lebo Kristus už bol potrestaný za tento hriech. Sláva Bohu a vďaka Bohu. Amen. A tak stotníková viera sa prijavila na začiatku tým, že vôbec nedúfal v seba. Nastavme si zrkadlo Božieho slova. Zamyslíme sa, lebo na to znie slovo, aby sme sa videli v zrkadle. Že či dúfame v samých seba. Zamyslíme sa. Nech Duch Svätý skúma naše srdcia. Či sa spoliehame na seba. Lebo ak sa spoliehame na seba, ak dúfame v seba, tak ešte potrebuje prísť k očisteniu. A Boh bude pokračovať očistením. Nie v nejakom zhubnom očisťovaní, ale v lásky plnom očisťovaní. Amen? Amen. Nedúfať v samých seba neznamená nemať seba vedomie. Nie. Nie. My potrebujeme seba vedomie. Potrebujeme si byť vedomých samých seba. Amen? A teda ako aj Pavol napísal v 15. kapitole 1. listu Korinťanom. Ja viem, čo som, ale to, čo som, z Božej milosti som. Amen? Teda ja viem, kto som. Toto je dôležité, že vieš, kto si, ale to, čo si, z Božej milosti si. A ako Pavol píše zase v liste Korinťanom, čo máš, čo by si nebol dostal? A ak si dostal, prečo sa chváliš, ak si dostal? Prečo sa chváliš tak, ako keby si nebol dostal? Prečo nevzdáš Bohu chválu za to, čo si dostal? Amen? Stížme sa na chvíľučku k modlitbe, bratia a sestry. A modlíme sa za toto, aby sme mali takýto postoj, čistý pred Pánom. Vzdaj chválu Bohu, že z Jeho milosti si, čo si. A všetko, čo máš, si od Neho dostal. Tento prejav lásky všemohúceho Boha. Príjmi teraz v pokore. Modlíme sa chvíľučku a poďakujeme Mu za to. Áno? Ďaká Ti, Svätý Duchu. Ďaká Ti, Pane. Ďakujem Ti, Pane, ďakujem Ti. Takže Boh odpúšťa teraz, očisťuje srdcia, mysle. Ďakujeme Ti, Pane. Ďakujem Ti, Ješua, ďakujem Ti. Ja vnímam ešte chvíľočku, teda prorocky chcem spomenúť, že sú medzi nami ľudia, ktorí sa ako keby pred Bohom hnevali, pretože chceli byť viditeľní, chceli byť vpredu. Ak je to tak, vyznaj to Bohu, pretože nie preto Boh posúva ľudí dopredu, lebo oni chcú byť vpredu, ale preto, že ho milujú a že môžu byť jeho nástrojom. Preto. Amen. Tak mu povedz, odpust, Pane, keď som toto robil. Stotník toto nerobil. A chceš mať vieru ako stotník, nerob to. Vďaka Ti, Bože, vďaka Ti, Bože. To vpredu znamená, že viditeľný pred ľuďmi. Ale ja a ty sme viditeľní pred Bohom.
Toto je podstatné. Amen. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Vidíme u viacerých ľudí, že sa ako keby hádali s Bohom na svojich modlitbách. Ak je to tak, pros ho odpustenie teraz. Povedz odpust, Pane, že som sa s tebou hádal. Ty si všemohúci svätý stvoriteľ, nechcem to robiť. Toto nikdy neprinesie dobré. Ak sa budeme hádať s Bohom, Biblia hovorí na viacerých miestach písma, či sa bude pravotiť, hádať črep s hrnčiarom. Nerobme to, amen. On je lásky plný otec. Tak mu len povedz odpust, Pane, že som to robil, dobre? Povedz mu, nechcem to už robiť. Ďakujem ti, Bože. Ďakujem ti, Bože. Amen. Vďaka buď Pánovi za toto očistenie. Amen. Sláva Bohu. To znamená, že ak sme nastavení tak ako stotník, tak ideme ďalej k dosiahnutiu tejto viery. Z Božej milosti. Amen. Teda ja viem, kto som z Božej milosti. Do istej miery viem, lebo z častky poznáme, z častky rozumiem. Stále viac to spoznávame. Takže sme vzácni, vykúpení Boží. Amen. Sme Božia prvotina. Sme Boží kňazi. Sme pomazaní králi. Sme pomazaní králi podľa písma. Sme králi povolaní k tomu, aby sme vládli. Aby sme sprostredkovali to, že Božie kráľovstvo na zemi sa prejaví manifestáciou proti mocnostiam tmy. My sme k tomu povolaní. Ty si k tomu povolaný. Veľmi vzácni sme. Amen. Veľmi vzácni sme. Draho vykúpení. Amen. Ale to sme z Božej milosti. Teda stotník ďalej hovorí, ale povedz len slovo, a môj sluha ozdravie. Amen. To znamená, že on povedal, povedz len slovo. Na čo by sme dali dôraz? Ale povedz len slovo. Koľko je tu slov, som povedal? 4. Na čo by sme dali dôraz? Na slovo. Na povedz. Ešte na niečo by ste dali? Čítame. Ale povedz len slovo. Aj na len by sme dali? Skúsme sa zamyslieť, že prečo? Prečo by sme dali dôraz na povedz? Pretože keď Boh povie, a to, čo povie, sa naozaj stane. Amen. Pretože keď Boh to povie, tak sa to naozaj stane. A toto prekáža často dosiahnutiu víťazstva vo viere. Že niekedy hovoríme niečo, čo Boh nehovorí. A niekedy nehovoríme to, čo Boh hovorí. A my sa potrebujeme nastaviť so stotníkom. Amen. To znamená, povedz, chcem počuť, čo ty povieš, nielen ja, ale ty so mnou. Povedz. Amen. Budeme sa modliť, aby sme mali takýto postoj, že povedz. Lebo on chce hovoriť. Nedávno som mal jedno duchovné poradenstvo s iným človekom a ten človek veľmi veľa rozprával. Mal som s ním dosť dlhé stretnutie a on tri štvrtiny rozprával. A ja som vnímal od Ducha Pánovho, mám rád toho človeka, žehnám mu, ale ako príklad ho použijem, áno. Pre nás, pre všetkých. Hej. A ja som od začiatku vnímal, že veľa hovorí, že nemal by toľko on hovoriť, že už veľa hovorí. A potom sme sa po tých troch štvrtinách stretnutia modlili a hovorím, no čo vnímaš od Pána? A on, ja vnímam to, ako mi Duch Svätý hovorí, už buď ticho. A ja hovorím, no vidíš, ja toto vnímam od začiatku. Takže niekedy je dôležité mať tento postoj. Biblia hovorí, utichnite a poznajte, že ja som Boh. V utešení a v dúfaní bude vaša sila. To znamená, že stotník mal tento postoj, že povedal, povedz, sláva Bohu, povedz. Ale tu sa potrebujeme nastaviť na to povedz správnym spôsobom. Lebo keď Boh niečo povedal, tak to... My si máme ctiť jedný druhých a chcem si ctiť, hej. Určite, keď mi povie môj maličký Benik niečo, chcem ho rešpektovať, milovať a učiť ho, že je vážený v tom, čo mi povie. Je to môj syn. Keď hovorí moja manželka, takisto chcem si ju ctiť, keď niečo hovorí. Keď sa rozprávam s vami, chcem si ctiť vaše slová, pretože tak to má byť. Keď hovorí Boh, fú, to je naozaj iná kategória. To je iný level.
Tu sa potrebujeme správne nastaviť. Čiže keď hovoríme Bohu povedz, musíme sa pripraviť na to, že keď niečo povie, tak by sme mali na to správne zareagovať. Napríklad veľmi dôsledne počúvať, čo povie. Potom určite byť pripravený vykonať to, čo nám povie. Poslúchnuť to, čo nám povie. Súhlasíte so mnou? Naozaj z hĺbky srdca súhlasíte? Áno, sláva Bohu. To je dôležité, aby sme skúmali svoje srdcia, či súhlasíme. Že keď Boh povie povedz, budeš sa veľmi sústrediť na to, čo povie. Prečo? Pretože jeho slova sú stvoriteľové slova. My sa nepotrebujeme strašiť Bohom, veď to je náš milujúci otec. Amen? On je náš milujúci otecko, ale ten milujúci otecko je aj všemocný stvoriteľ. Takže on vyžaduje úctu, lebo to je jeho slovo, musíme sa to učiť. Keď on niečo povie, musíme to rešpektovať. Amen? A poslúchnuť. Stotník mal tento postoj, preto povedal, povedz. Tak sa budeme modliť za to, aby sme mali tento postoj. Amen? Dnes. Aby sme hovorili, povedz, Pane. Ale s plnou vážnosťou. Tak ako Janko Liba, brat biskup, dnes spomínal, že s manželkou, keď niekto komunikuje, tak Martuška, tuším, že mu povedala, nie? Spomenul to dnes, že počúvaš ma? Aj dnes sa dostalo. Aj mne, podľa Gabika, Radko, počúvaš? Vieš, čo som povedala? A niekedy som si musel, Zlatko, hovor. Hej. A viete, prečo mi to tak povedala? Lebo ma pozná. Ona mi povie, Radko, ja už idem na tebe, keďže čo sa deje. A ako je to s našim Pánom? Ty mu povieš, povedz. A on povie, a počúvaš ma? A si pripravený ma poslúchnuť? Ty sa modlíš, aby si počul môj hlas, ktorý vzbudí vieru v tvojom živote, ale budeš brať slovo všemohúceho Boha ako slovo stvoriteľa, budeš si vážiť, ctiť Boha tým, že budeš veľmi pozorne počúvať, čo ti hovorí a budeš pripravený poslúchnuť to, čo ti hovorí. Hovorím to ako povzbudenie, aby sme povedali, áno, chceme. Nie, že by som nás chcel degradovať, to nechcem. Ale aby sme sa správne nastavili. Amen? Aby sme rozoznali deň navštívenia, lebo Jeruzalém ho nerozoznal. A preto Ježiš zaplakal. Ó, Jeruzalém. Keby si poznal, čo je ti ku pokoju, ale teraz je to zakryté pred tvojimi očami. Lebo si nerozoznal deň svojho navštívenia. Tak je dôležité, aby sme rozoznali deň navštívenia. Amen. Keby tu prišla vzácna návšteva, povedzme, že by tu prišiel pán prezident a chcel by nám niečo dôležité povedať. Pán prezident. Naša drahá pani prezidentka. Keby prišla a chcela by nám niečo dôležité povedať. Napríklad o pandemických opatreniach. A začala by hovoriť, aby sme, čo? Hej, a čo, budeme, čo bude na obed? No, keď hovorí všemohúci Boh, stvoriteľ, potrebujeme sa správne nastaviť. Prečo to hovorím? Lebo ja tak žijem. Nie preto, že chcem niečo zaujímavé povedať. Nie, ja tak žijem. Keď mi ide Boh niečo povedať, ja viem, že musím s veľkou vážnosťou počúvať, čo mi ide povedať. Preto to hovorím. A nemyslím si, že ide o výnimočnosť človeka. Nie, ide o Boží princíp. Že to všetci tak potrebujeme. Keď to tak robíš, ďaká Bohu. Keď to tak nerobíš, musíme to zmeniť. Aby si mal ten druh viery, ktorý bude premáhať a víťaziť. Takže zapamätaj si. Povedz. Amen? A teraz len. My potrebujeme vedieť, že čo chceme, aby povedal. Povedz len, to znamená, že má fokus, má zameranie. Vie, čo chce od Boha počuť. A ja a ty? To nie sú prázdne slova. Stvoriteľové slova nie sú slova ani chválenkára, ani nejakého slabého človeka pri všetkej úcte k človeku. Ani žiadneho silného človeka, ani toho najsilnejšieho. Ale to sú slova stvoriteľa. Takže ak povieš povedz len, ty potrebuješ vedieť, o čo ti ide. To znamená, chcem byť zameraný na to, že bude hovoriť všemohúci Boh stvoriteľ. Lebo niekedy, viete, ako je napísané, že
Z každého 7. prázdneho slova ľudia budú skladať počet súdny deň. Tak? Z koľkého každého? Z každého jedného. Z každého jedného. Písmo dáva dôraz na každé jedno slovo. Nie na každé 7. slovo, na každé jedno slovo. Čiže chcem tým povedať, že s Bohom, keď ideme hovoriť a chcem, aby k nám hovoril slova, ktoré vzbudia našu vieru, ktorá bude premahať a víťaziť, a preto budeš pátriť presvedčením, prežívaním do nepremožiteľnej cirkvi v tvojom každodennom zápase, tak potrebujeme mať ten fokus, že kto ide hovoriť a čo ide hovoriť. On nejde rozprávať, akože, no ako je vonku, no možno bude pršať, a vieš čo, nie, bude svetiť slnko. A čo budeme dnes robiť? No tak pôjdeme na pláž. A nie, zahráme si volejbal. A aj na volejbal, aj na pláž pôjdeme. Boh nie takto. Hej, on je stvoriteľ. To znamená, že potrebujeme sa takto nastaviť. Že čo ideš počuť? Povedz len. A teraz dávaj pozor. Čo len? O čo ide? Buď zameraný, očisti svoju myseľ pri slove. Úcti si slovo stvoriteľa. Amen. Sláva Bohu. Len. A potom slovo. Povedz len slovo. A my potrebujeme mať správne vnímanie slova nášho stvoriteľa. A to nachádzame v písme. Keď Boh povedal na jednom mieste, povedal napríklad, tvoje kráľovstvo je spočítané, si nájdený na váhe nedostatočný. Viete, komu to povedal? Možno by som viac povedal, poviem viac. Mene, mene, tekel ufarsín. Tak komu to povedal? Kto? Čo to, kde to bolo? V knihe Daniela kráľovi Belšacarovi, však, ktorý prišiel po Nabuchodonozorovi a povedal, že bol odvážený na váhe a bol nájdený nedostatočný, lebo si Boha neúctil. A keď toto čítame, tak získavame bázeň, nie? Lebo to sa naozaj stalo. V tú noc bol zabitý tento kráľ. A kráľovstvo bolo rozdelené Médom a Peržanom. Keď Hospodin Boh povedal... Čo by ste chceli počuť? Keď Hospodin Boh povedal... Prečo si pochyboval? Keď Hospodin Boh povedal, prečo si pochyboval? Viete, kde to povedal? Peter mi to povedal. A kto mu to povedal? Pán Ježiš Kristus mu to povedal. Potrebujeme mať poznanie slova, keď hovoríme povedz len slovo. Aby sme rozumeli, že Boh, keď hovorí, hovorí veľmi vážne. Matúš 14:31. Môžeme si to vysvietiť. Matúš 14:31. Viete, kde sa to stalo? Keď sa blížil Pán Ježiš po mori k loďke, nie? Kde boli učeníci. A vtedy oni sa bali a Peter povedal, ak si to ty, Pane, tak mi rozkáže, aby som k tebe prišiel po vode. Však. A vtedy on išiel. Ale potom sa začal dívať aj niečo iné. Videl búrku, vietor silný a začal na chvíľočku spadol do vody. Trošku si poplával. Či ako to tam bolo? On sa topil. To nebolo len to, že padol do vody a povedal, no pane, spadol som do vody. On sa reálne topil. A toto prichádza vtedy, ak nerozoznávame vážnosť slova, ktoré k nám Boh hovorí. Mohli by sme sa začať topiť, tak ako Peter. A tak Peter sa začal topiť. A Ježiš ho zodvihol z tej vody, a povedal mu, prečo si pochyboval? A my aj na krúzo, kde sa stretávame, viete, že hovoríme, že to nebola výčitka. To nebola výčitka, to bola otázka na zamyslenie. To nebola ľudská výčitka, no prečo? Nie, to bolo zamysli sa, prečo si pochyboval. A tak dnes budeme hovoriť o našom veľkom boji, ktorý súvisí s tým slovom. Povedz len slovo. A to súvisí s vierou, ktorá premáha a víťazí a ťa jednoznačne vsádza do prežívania v nepremožiteľnej cirkvi.
inak povedané, že budeš prežívať, že tvoja osobná viera bude premáhať a prinesie ti víťazstvo. Sláva Bohu. Tak to je boj s touto pochybnosťou. To je boj s pochybnosťou. To znamená, prečo si pochyboval? Prečo si pochyboval? Aby si už na budúce nepochyboval. Zamysli sa, prečo si pochyboval. Pretože diabol vystrelí ohnivé šípy a strelí podľa Efežanom 6. kapitoly. On namierí a vystrelí ohnivý šíp. A ty nastavíš prilbu spasenia. Štít viery. Amen. Štít viery nastavíš. A teraz hovorím o viere. To znamená, že nastavíš štít viery a tým uhasíš ohnivé šipy toho nešlachetníka, ktoré sa volajú pochybnosti. To sú pochybnosti. To nie je novinka. Pochybnosti nie sú novinka. Tak píše Šalamón, že nič nového pod slnkom. Čítali ste knihe Kazateľa? Nič nového pod slnkom. To znamená, že ak bojuješ s pochybnosťou, nič nového pod slnkom. Je to niekto, kto bojuje s pochybnosťami? Nemyslím, že prehráva, ale bojuje. Nepýtam sa, že kto prehráva, ale kto bojuje s pochybnosťami. A ja bojujem s pochybnosťami, lebo oni prídu a ja s nimi bojujem. A potrebujeme nastaviť štít viery. A tak, prečo si pochyboval? Pretože toto spôsobí, že zhorí viera. Už keď hovoríme o ohnivom šípe. Toto môže zničiť vieru, pochybnosti. A viete, že to sa stalo Eve v rajskej záhrade, že? Diabol neprišiel, nepovedal, Boh je klamár. On, viete, ako meno Diabolos v gréčtine, čo znamená? Určite viete, nie? Určite ten, čo robí zmetok, to je pravda. Znamená to doslovne, že ohovárač. Voľný príklad by sme mohli povedať, že je rozbíjač alebo rozoštvávač. Čiže diabolos, diabol, znamená ohovárač, bratia a sestry. Čiže diabol ohovára Boha. On hovorí, a či naozaj? Určite je to tak. Čo to je toto? A či naozaj? To sú pochybnosti, s ktorými bojujeme. Keď diabol chce spochybnúť to slovo, a dnes sme povedali, povedz len slovo. A diabol chce spochybniť to slovo. Lebo ak spochybní to slovo, tak potom nebude tá viera, ktorú Boh chce, aby si mal. Povedz len slovo. Vieme, že máme byť dnes sústredení na slová, ktoré sa hovoria? Stále máme byť sústredení na slová, ktoré sa hovoria. Raz som zažil takú lekciu. Prišiel som na jedno zhromaždenie, kde kázal jeden mládežnický prebudený pastor, je ich viac, takže neviete, o kom hovorím, ale proste energicky kázal. A ja som vedel, že mi Boh hovorí, chcem k tebe hovoriť. A ja som počúval 45 minútovú kázeň a vôbec nič sa ma nedotklo. A hovorím, pane, tak teraz čo, tak ty si mi povedal, že budeš ke mne hovoriť a mne sa to tak zdá, ako nič neprežívam. A Boh mi hovorí, len počkaj. A poslednú vetu, ktorú povedal, bola absolútne pre mňa jasná. Úplne ma prenikla. Posledná veta. A Boh mi povedal, takto musíš byť stále nastavený na moje slovo. Amen? Takto je dôležité, aby si bol nastavený na to, keď čítaš slovo, na to, keď počúvaš slovo, aby si bol sústredený na slova. Na slovo. Amen? Takže Eva sa rozprávala s diablom. A on jej povedal, či naozaj riekol Boh, začal ohovárať Boha. Priniesol pochybnosti, či naozaj riekol Boh, nebudete jesť zo žiadneho stromu rajského. A ona sa s ním pustila do debaty. Chcem nás vystriehať, aby sme dali pozor. Nepúšťali sa s diablom do debaty. Pretože tam potom prichádzajú pochybnosti. Keď zvažujeme slová, ktoré on prináša. Biblia hovorí, Jakub 4:7, podajte sa Bohu a vzoprite sa diablovi a tak od vás utečie. Nie je tam napísané, podiskutujte trošku s ním, zvážte, čo hovorí a potom sa mu vzoprite. Biblia hovorí, vzoprite sa diablovi, podajte sa Bohu a vzoprite sa diablovi. Ak prichádza diablo s lžou, s pochybnosťou, vzoprieť sa diablovi. Teda povedal had Eve.
či naozaj riekol Boh, nebudete jesť zo žiadného stromu rajského? A ona povedala, z ovoce rajských stromov vieme, ale o ovoci stromu, ktorý uprostred raja, riekol Boh. Ani sa ho nedotknete, nebudete z neho jesť, ani sa ho nedotknete. A prišiel diabol a pokračuje, určite nezomriete. Veľmi veľakrát sa s tým stretávam, keď sa modlím za ľudí, že ich diabol oklame a oni mu veria. Určite nezomriete. Mnohými inými spôsobmi ich oklame, aby spochybnil Boha. A potom, keď sa Eva pozrela na ten strom, už ho videla inak. Už ho videla ako prežiadúcný. Veľmi túžila po ňom. Veľmi túžila. A to ovocie vyzeralo veľmi chutné na jedenie. A takto diabol útočí na vieru. A tá viera je zo slova. Amen? A on urobí to, diablo, že chce spochybniť slovo. A my potrebujeme jasne vedieť, že bojujeme všetci s pochybnosťami. Ten hriech, ktorý leží pri tvojich dverách, je hriech pochybnosti. Na každého z nás útočí. Diabol sa tiež nemení, len kombinuje. Snaží sa oklamať. A tým, že spochybní, budeme sa dnes za to modliť. Aby si nepochyboval, aby si pevne stál, ale aby si stal tak ako stotník v štyroch dôležitých princípoch, ktoré sme dnes spomenuli, pre veľkú vieru, ku ktorej si povolaný. Sláva Bohu, lebo Boh povedal, majte Božiu vieru. To je veľká viera, ku ktorej si povolaný. Amen? Pán Ježiš hovorí, keby ste mali vieru ako horčičné zrnko, poviete tomuto vrchu, zdvihni sa z vás a do mora a posluchne vás, lebo Moruši jeden preklad hovorí. Vieru ako horčičné zrnko. A tu je ďalšia dôležitá lekcia z príbehu stotníka. Stotník povedal, o detailoch hovoril, o maličkých veciach. On povedal, ja som pod mocou iných a keď mi dá rozkaz môj veliteľ, tak urobím to, čo urobia tí, ktorí sú pod mojim velením. Čiže keď poviem jednému choď, tak ide, inému príď, tak príde a svojmu slovi urob toto, tak urobí. Čo to je toto? Ako by sme to inak nazvali? Ako? Autorita. A ten toho sluhu, ten postoj je aký? Keď mu povie jeho nadriadený, že urob toto a on to urobí. Poslušnosť. Takže toto je to horčičné zrnko. Toto je viera, ktorá má veľkosť horčičného zrnka. Poslušnosť v malých veciach. Poslušnosť Bohu v detailoch života. Tam sa buduje moja a tvoja viera. Viera je prekladom gréckého slova pistis. A my vieme, že to je viera aj vernosť. Čiže ak si verný Bohu v malých veciach, tak ťa vycvičia ako vojaka. Čiže keď ti Boh povie, choď, ty pôjdeš. A keď povie, stoj, zastavíš, nie? Boli ste na vojne niektorí, tu na tomto mieste, na vojenskej základnej službe? Áno. A mali ste výcvik. A tam všetci museli poslúchať veliteľa. Vpravo v bok a tak ďalej, hej? Čiže nebolo tak, že teraz vpravo v bok a polovica zostala stáť. Musela byť vycvičený. Na povel. A toto je tá viera ako horčičné zrnko. Toto potrebujeme. Tak tá viera sa stane veľkou, keď budeš poslušný Bohu v malých veciach, v detailoch života. V tom, keď ti povie a ty povieš, povedz len slovo. Preto, lebo ja rozumiem princípu, ja takto žijem. Ja poviem sluhovi niečo a on to presne urobí. A ja to takisto robím. Ja som vycvičený ako vojak. A tak Boh nás takto cvičí. Ale cvičí nás takto, aby sme mali veľkú vieru, ktorá bude premáhať a vyťaziť, aj tak, že je vystavená ohnivým šípom a strelám pochybností. Ona je takto cvičená. Viete, keď bol Ježiš naplnený duchom, keď bol pokrstený v Jordáne a na neho zostúpil Duch Svätý, tak čo s ním ten Duch Svätý urobil? Chránil ho od púšte, či ako to tam bolo? Len nie na púšť. Či čo ste čítali v písme, bratia a sestry? Ho viedol, alebo ho vypudil, Rohaček píša. Vypudil ho na púšť. A prečo ho tam vypudil? Aby bol pokúšaný. Od diabla.
Myslíte, že Duch Svätý je tiež ten istý? Včera, dnes aj na veky? Amen. Takže bude to robiť aj učeníkom Ježišovým, keď máme byť podobný Ježišovi. To znamená, že keď vypudí na púšť, tak kvôli tomu, aby diabol pokúšal. Ale prečo? Aby potom tak, ako Ježiš šiel z púšte v moci ducha, aby my sme vyšli v moci ducha. Preto. Takže Boh nás cvičí v poslušnosti v malých veciach. Jeho slovu. Keď hovoríš, povedz len slovo a Boh ti povie, choď, stoj, modli sa, vstaň. A ty sa budeš učiť ho poslúchať. Budeš cvičený, ale aj pod palbou pochybností. Otvoríš si Bibliu, ona k tebe prehovorí, ale môže prísť pochybnosť. Nie preto, aby ťa zničila, ale aby sa nad ňou vyhral. Aby si sa jej vzoprel, aby si sa nevpúšťal do debaty s diablom, ale aby sa mu jasne vzoprel v mene Pána Ježiša Krista. Amen? A tak ako stotník potom mal tú veľkú vieru, tak budeme mať aj my. Amen? Ktorá bude premáhať a víťaziť. Takže sme hovorili, že stotník, to prvé, čo mal, ten postoj, za ktorý sa budeme modliť dnes večer, bolo, že povedal, Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu. On nehovoril, som to práve ja. Práve pod moju strechu musíš vojsť, lebo ja som ten najlepší. Nie. Pane, ja sám od seba nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale z Tvojej milosti som. Z Tvojej milosti som, čo som. Z Tvojej milosti som hoden. Čo som dosiahol, z Tvojej milosti som dosiahol. Čo máš, čo by si nebol dostal? Ak si dostal, prečo sa chváliš, ako keby si nebol dostal? To je dôležité posvetenie, keď pristupujeme k Bohu. Amen. Nebudeš sa hádať s Bohom, ale budeš v pokore hovoriť k Bohu. Povieš, Páne, ja sám zo seba nie som hoden, ale pretože Ježiš Kristus za mňa zaplatil, preto som. A preto hovorím, povedz len slovo. Takže budeme sa modliť. Nech Pán hovorí k nám, aby sme správne pristupovali k Bohu, keď hovorí. Len, to znamená, aby sme sa jasne upriamili na to, že Boh ide hovoriť k nám slovo. A potom slovo, aby sme rozumeli, že to slovo má v sebe stvoriteľskú moc, potenciál stvoriteľa je v tom slove. Potom sa budeme modliť aj za to, aby sme vedeli stáť v pokušení pochybnosťami. Pretože tie pochybnosti útočia na vieru. Keď diabol spochybňuje. A to posledné, čo som hovoril, bolo, že máme mať vieru ako horčičné zrnko. Amen? Čo je poslušnosť Bohu v malých veciach, v detailoch života. Prečo to hovorím? Lebo ja tak žijem. Pamätám si, keď mi Boh povedal pred rokmi, ja si to len pripomeniem, veď viacerí to určite viete, keď mi povedal, pred rokmi mi povedal, že chcem si môj, aby si vstávala skôr na stíšenie. A ja som mu povedal, Pane, o 6:00 som sa usmial. A počul som o 4:00 a povedal som, toto nemôže byť od Pána. Toto určite nie je od Pána. A tak pár dní prešlo a zase som počul, chcem, aby si vstával skôr o 4:00. A pre mňa to bola nezdolateľná prekážka. Možno starší ľudia niektorí nemajú problém, nemali, lebo stávali s kohutami. Nie? Ale išli spať, ako sa to hovorí? So sliepkami však. Ja som s tým mal problém, pre mňa to bola ťažká vec. Ale keď mi to povedal Pán trikrát, štyrikrát, videl som, že to myslí vážne. A keď som sa mal zobudiť o 4:00, povedal som, nevstanem, není možné. A povedal som, Pane, daj mi silu. Keď som mu toto povedal, už som aj vstával. Okamžite som vstával. A Pán ma naučil, keď ťa k niečomu volám, aj ti k tomu dám silu. A tak som sa naučil, že to nie je z mojej sily, ale že je to z Jeho sily. Dnes je to už zvyk. Dnes je to veľmi dobrý zvyk. Dnes je to života nevyhnutný zvyk. A tak Pán ma cvičil v detailoch. Keď si mi niečo povedal, a ja som išiel protirečiť, tak ma potom vyučoval, že toto sa robiť nemá. Nebolo to ľahké vyučovanie, ale dôležité vyučovanie. Keď už povieš Bohu povedz,
Tak a sa nakloní všemohúci stvoriteľ a ide ti niečo povedať? Tak je dôležité, aby si povedal to, čo povedal Samuel, keď bol poučený Élim, nie? Keď počul Samuel a prišiel za Élim a povedal čo? Volal si ma? Ja som to nevolal, chod si ľahnuť. A keď na tretíkrát sa to stalo, tak mu Eli povedal, keď budeš počuť ešte raz svoje meno, že ťa niekto volá, tak povedz, hovor, Hospodine, lebo tvoj služobník počúva. To je dôležité však. Takže hovor, Pane, lebo tvoj služobník počúva. Budeme sa tak modliť dnes. Amen. Aby sme mali vieru, ktorá bude veľká, ktorá bude premáhať a víťaziť. Aby sa vedeli byť poslušný Bohu v detailoch života. Aby sa vedeli byť poslušný Bohu v detailoch života podľa Písma Svätého. Bratia a sestry, sláva Bohu, že keď toto je Božia voľa, Pán nás tým pomôže, že nám dá silu Ducha Svätého, aby sme to zvládli. Amen. A budeme sa modliť proti pochybnostiam, ktoré útočili na tvoj život. Diabol ťa chcel spochybniť. Čo prinášajú pochybnosti? Keď prídu pochybnosti, príde aj strach. Príde obava, príde ustarostenosť. To ide ruka v ruke. Keď prídu pochybnosti, príde strach, obava, ustarostenosť. Keď príde obava, strach, ustarostenosť, môže prísť bolesť hlavy, môže prísť bolesť hrude, môže prísť ťažkosť dýchania, skutočne. Z toho. To sú psychosomatické problémy. Potom ľudia začnú brať lieky, aby to utíšili. A potom ani toto mne pomáha, tak príde ešte aj depresia na to. A takto niekedy ľudia veľmi trpia. A ako vedie cesta oslobodenia? K Ježišovi Kristovi. Poznáte pravdu a pravda vás oslobodí. Tak sa budeme modliť, aby sme mali túto veľkú vieru. Amen. Aby sme mali veľkú vieru ako horčičné zrno. Zrnko. Poslušný Bohu v malých veciach. Aby potom si aj ty mohol povedať, povedz len slovo. A stane sa to. Som vycvičený. Verím ti, Pane. Urobím, čo hovoríš. Som pripravený stáť ako vojak Pána Ježiša Krista. Sláva Bohu. Ďaká buď Bohu za Božie slovo. Prosím vás, môžeme sa postaviť a budeme sa modliť. Veronika bude uctievať a my sa budeme modliť. Môžeme sa stíšiť. Ak Boh tebe hovoril, začni k Bohu teraz hovoriť na modlitbe. Hovor k Bohu. Posvedzuj svoj život podľa slova, ktoré sme dnes počuli. Ďaká ti, Páne. Ďaká ti, Páne. Glorify Jesus. Glorify Jesus. Glorify Jesus. Ďaká ti, Pane Ježišu. Ďaká ti, Pane Ježišu. Ďaká ti, Pane Ježišu. Vnímam, že sú na tomto meste viacerí ľudia, ktorí sa modlili za posvetenie. A vnímam, že aj táto dnešná služba je odpovedou na to. Modli sa za posvetenie a Boh ťa vedie k sebe. Vedie ťa k oddeleniu, k pochopeniu, k svetosti. Tak poďakuj Bohu, ak to tak je. Ďaká ti Bože, ďaká ti Bože. Glorify Jesus. Glorify Jesus. Glorify Jesus. Takisto vnímam, že počas dnešnej služby Boh vyslobodzoval ľudí z útlaku sebaľútosti. Sebaľútosť je poviazanie. Sebaľútosť je poviazanie. Potrebuješ sa postaviť do seba ľútosti, pretože si sa topil, lebo si pochyboval. Potrebuješ sa postaviť do seba ľútosti a potrebuješ stáť veľmi pevne na skale, ktorou je slovo Božie. Amen. Sláva Bohu. Takže ak je to tvoj prípad, že si sa takto topil, budeme sa modliť. Prosím, príď dopredu o chvíľočku a budeme sa modliť. Ďaká ti Bože stvoriteľu. Ďaká ti Bože stvoriteľu. Takisto vidím ľudí, ktorí na tomto mieste vyznávali, prehlasovali slovo svojimi ústami, ale nediali sa zmeny, ako keby sa Boh k tomu nepriznával. A vnímam, že to je kvôli tomu, pretože v tvojom živote chýbala modlitba povedz slovo. Pane, ty povedz slovo. Tak je dôležité, aby si povstal z toho pádu, z toho útlaku, z toho pocitu prehry, že ty si niečo prehlasoval a sa to nestalo. A to tak, že povieš Bohu, Pane, povedz ty, hovor ty ku mne, potrebujem počuť tvoje slovo, aby som vedel citovať tvoje slovo, prehlasovať tvoje slovo, obdržať víťazstvo
Ak sa ťa to týka, tak budeme sa chvíľku modliť. Príď dopredu a budeme sa modliť. Ďaká ti, Svätý Duchu. Ďaká ti, Svätý Duchu. Jesus. Ďaká ti, Svätý Duchu. Ďaká ti, Svätý Duchu. Ďaká ti, Svätý Duchu. Takisto vnímam, že sú tu ľudia, ktorí bojujú s tým, že neodozdali celé srdce Pánovi. Sú aj pri Pánovi, ale ako keby chceli žiť aj sami pre seba, pre veci, ktoré nie sú si istí, že či Pán s nimi súhlasí, ak je to tak. Tak určite dnes je ten čas, aby si to zložil. Amen. Aby si sa celým srdcom obrátil k Pánovi, lebo pri tých ľuďoch Pán dokazuje svoju silu. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Takže môžete prísť dopredu, ak sa vás to týka, prosím, poďte dopredu, budeme sa modliť. Ďaká ti, Svätý Duchu. Opakujem, nech sa diabol hanbí, ty sa nehanbí, nech sa diabol hanbí, pretože Boh chce mocou vzkriesenia ťa nastaviť ako víťazného vojaka vo viere, ktorá bude premáhať a víťaziť. Sláva ti, Bože Hospodine, sláva ti, Bože Hospodine. Takisto vnímam, že sú tu na tomto mieste ľudia, ktorí mysleli na smrť. Bol tam útok ducha smrti, pretože cítil beznádej, zúfalstvo a slabosť. Budeme sa proti tomu modliť, aby toto bolo zlomené. Aby toto bolo zlomené. Lebo Ježiš Kristus prišiel, aby sme mali život, a to v hojnosti. Nie, aby sme zomreli na prázdno, bez víťazstva, ale aby sme mali život a v hojnosti. Ak sa ťa to týka, tak ťa chcem povzbudiť, aby si prišiel dopredu, aby sme sa modlili za víťazstvo v tvojom živote. Sláva ti, Hospodine. Sláva ti, Hospodine. Ďaká ti, Bože. Ďaká ti, Bože. Ďaká ti, Bože. Ďaká ti, Bože. Ďaká ti, Svätý Duchu. Vnímam, áno, že sa máme modliť aj za ľudí, ktorí majú bolesti s hlavou, majú bolesti hlavy. Takže ak máš bolesti hlavy, poď dopredu, budeme sa modliť. Ďaká ti, Bože. Ďaká ti, Bože. Takisto počujem, že sú ľudia medzi nami, ktorí majú strach o svoj sluch. Ak máš strach o svoj sluch, potrebuješ Božiu pečať ochrany, istotu, uvoľnenie, tak prosím, poď, budeme sa modliť. Ďaká ti, Bože, Stvoriteľu. Ďaká ti, Bože, Hospodine. Ďaká ti, Bože. Ďaká ti, Bože. Ďaká ti, Duchu Svätý. Ďaká ti, Duchu Svätý. Ďaká ti, Duchu Svätý. A ešte počujem trávenie, ak máš problém s trávením. Budeme sa modliť, aby to bolo uvoľnené, aby to bolo uzdravené, lebo veríme v uzdravujúcu moc Ježiša Krista. Takže prosím, poď dopredu, budeme sa modliť za teba. Ďaká ti, Svätý Duchu. A potom ešte vnímam, ak sú tu ľudia, ktorí ešte neprijali Krista, alebo sa odvrátili od Krista, Boh chce obnoviť zmluvu s tebou, chce, aby si ho prijal do svojho života, aby si ho prežíval ako dobrého, milujúceho Pána, Spasiteľa. Určite poď dopredu, budeme sa modliť. Sláva Bohu, budeme sa modliť.